Nymburk je chápavé, to sa mi páči. Dámy a páni, vítajte, toto je partička. Mnohí z vás asi viete, že co to partička vlastne je. Partička je vlastne improvizované také predstavenie divadelné a my chodíme veľmi rádi medzi vás a radi vám dokazujeme, že je to improvizácia, hej? Čisto čierna improvizácia. Ale na to budem potrebovať vašu pomoc. A to hneď A to hneď trikrát, hej. Poprvé, ak náhodou niekoho pošlem dozadu, aby niečo neslyšel, napríklad Geniu, hej, nejakej hre, povedzme party, tak budem veľmi rád, ak sa niekto z vás k nemu pridá a pôjde ho kontrolovať, hej. Môžete sa s ním zoznámiť, máme tam i víno. A potom budem rád, keď sa vrátite s ním, ale hlavne, že na ňa budete dávať pozor, že fakt nič neuslyší. Druhá vec, keď náhodou vyzvem vás, aby ste vymýšľali nejaké témata, alebo zadania, alebo niečo takéto, tak budem veľmi rád, ak budete aktívni. Hej? Skúsme si to? Hej. OK, chlapec, streda. OK. A do tretice, keď skôr vás chcem požiadať, ak náhodou z niekoho z vás poprosím, aby prišiel sem na jevište. Netreba mať strach. Hej, pokojne sa treba prísť a uvidíte, dlho sa u vás bude v okolí Nymburku 500 km rozprávať, ale potom sa na to zabudne a bude fajn, dobre? Dôležitá vec je povedať, že toto je náš hudobník Marián Čurko. Dnes výnimočne bez nejakého kostýmu, takto vyzerá v civile, čo tiež nie je, boh vie čo. OK, dámy a páni, myslím si, že som hovoril už dosť, dovolte, aby som privítal našich hercov. Dnes máme pre vás pripravené také prekvapenie, máme tu špeciálneho hostia, na čo sa veľmi teším. Ako prvý prichádza pán Igor Chvala. Vítajte sa!